chlapci, predstavte sa nám do kamery. Predstavte sa nám. Adam Ileš, ty si kto ten červenom? Hej, dobre. No pome, more, pome. A hokejisti, ty kokot, za 2 eurá, nevadí. Aha, oni to dajú, more, všetky góly. Aha, hokejista, ty kokot. Paradička. Paradička, ti povím. Zahraj. No ma ne, to tam dám. Ty vole, vy ste hokejisti ako riadni. Vy chcete aj hrať takú ligu, alebo také niečo? A hokejisti riadni, ty kokot, si povím. Nebo. Normálne to musím zbrať z tejto perspektívy. Normálne hokejový oni. No ideš na bránu, strieľaš to tam, kamerujeme všetko. No ideš, dávaj, ty to dáš. No jasné. No dobrý, tyčka z oného, to je jedno. Aha, ide ili, dili. No dobrý, ani si sa netrafil do brány, ty kokos, z vás budú hokejisti. No, z vás budú hokejisti, počkajte, nahráme. Tutaj je prepuk. Nahráme, z tejto perspektívy to zobereme. Dobrý, ani sa netrafil do brány, ako vy aj za nejakú ligu idete hrať, lebo by z vás niečo mohlo byť. Hej, teraz je poza bránku. Ty kokos, to bol parádny gól, to musí byť zdokumentované na YouTube. Ako takéto góly, to ani Šatan nedá. Vy ste lepší než, toto je Šatan 2, oveľa lepší, a toto je Mladý Revaj, ty koko, to je Mladý Revaj. A on má 90, koľko máš, čo to tam máš za číslo z boku na bunde? 89, no to neviem, aký má hráč 89, no. Ja mám 82. No, dobrí ste vy futbalisti, ty vole, či hokejisti, čo to je? Paráda, ako chlapci, dobre hráte. Len trošku viac tých golov, aby padlo, akože asistencie, inak pohode všetko, ty koko. Góly padajú raz, dva, jeden gól za celý deň, ale nevadí. Ale inak paradička, chlapci, len tak ďalej. Dobre, aha, ešte ide aj druhý hráč, jasné. Vy by ste mali za nejaké zámorské týmy hrať, lebo vo vás je veľké proste, veľká nádej, dávam do vás veľkú nádej. Z vás by niečo mohlo byť, ty vole. Dáš to aj na Facebook? Toto bude na YouTube, more. Američania, 1 000 000 pozretí. Ty kokos, no, zatleskaj si. Dobre, chlapci, dobre to hráte. Dobre to hrajú, aha. Otáča sa. Moje prihrávky. Trošku padáme, nevadí, postavíme, ideme ďalej, more. Ide, aha, ide, ty koko, zámorské týmy nechytil, nevadí. A dobre. Paradička, akože, chlapci, dobre to hráte. Dobre, dobre, dobre. Len tak ďalej. Len tak ďalej. A čo zajtra aj taký zápasík máte, alebo také niečo? Tréning. A aké máte aj taký zápasík? Hej, tréning. Hej, aký máte tréning? Florbalový. Hej, a čo tam, koľko vás tam tak chodí? 40. Á, však on je 20, 15. A ako ročník, aké majú proste, akí sú starí a takto? 27. Hej, a takto, akože, hej, to som si aj myslel, akože, že vy najlepší hráči, ako. A aj plánujete nejak ísť hrať aj hokej na korčuliach? Tak už nevidíte na hľutovnicách? Hej, tak to akože dobre viete, ty kokos, počkajte, loptičku ideme zobrať. A natáčame na okružnej. Tak, no chytaj, chlapec. Počkaj, približíme. Aha, sledujte to. Aha, aha. Hokejista za $2, ale nevadí. Parádna tyčka. Ty kokos. Buď rád, že to máš dokumentované. Tak, chlapci, z vás niečo bude. No poď posledný nájazd, pome.
No poď, ty to tam dáš. Dobre.